Ďakujem veľmi pekne hudobnému duchu Jaro a Vlado. A dovolte mi, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, kamaráti, aby som vás privítal na slávnostnom vyhodnotení Slovenskej bežeckej ligy. Teraz už musím povedať, že konečne ostatných troch ročníkov, čiže ročníkov 2020, 2021 a 2022. Ja sa na začiatok chcem ospravedlniť, pôvodne som toto nemal ja moderovať, ale Dúfam, že vyprepáčite nejaké obvinenie, nejaké chyby a dúfam, že spravíme spoločne príjemný večer. Dovolte mi, aby som hneď na začiatok predstavil hostí, ktorí prijali pozvanie na tento večer a začnem hneď dámou. Práve medzi nami vítam primátorku mesta Zvolen, pani Lenku Balkovičovú. Ďalším významným hostom, ktorý prijal pozvanie na dnešné vyhodnotenie, je poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja, pán Jan Beliak. A ďalším významným hostom je aktuálny viceprimátor mesta Zvolen, pán Vladimír Lukták. Všetci asi viete, o čom je Slovenská bežecká liga. Je to podujatie alebo séria podujatí, ktoré sa koná v meste Zvolen a blízkom okolí. Všetci, ktorí ste tu, tak ste minimálne jedno podujatie absolvovali. Niektorí možno aj viac, niektorí aj všetky podujatia. A samozrejme za tie roky, ktoré organizujeme Slovenskú bežeckú ligu, sa toho už nazbieralo podstatne viac. Tento ročník už bol 7. ročníkom, čím začínali sme v roku 2016. A preskákali sme si možno tie prvé radosti a starosti a prepracovali sme sa až ten do roku 2022, ktorý je teraz taký špeciálny, lebo nevyhodnocujeme len jeden ročník, ale vyhodnocujeme tri ročníky, vieme prečo to tak bolo a prečo sme to museli takto zlúčiť. Vybrali sme na schvál tento priestor z Zvolenského zámku, lebo si myslíme, že je dostatočne reprezentatívny a takisto si myslíme, že bek ako taký je a stáva sa spoločenským fenoménom a sme radi, že sa môžeme takto spoločne stretnúť a slávnostne vyhodnotiť našu akciu alebo naše jednotlivé pety. Tým, že budeme tento rok vyhodnocovať 3 ročníky, je toho dosť veľa, tak začneme v podstate od roku 2020 a budeme pokračovať cez rok 2021 až po rok 2022. Niektoré mená, ktoré tu vidím, budú odtiaľ to odchádzať celkom peknou čálkou, priaž. Tak sa to nepresunieme niekto k tomu domov a nebudeme si party súkromnú. Ale ešte predtým, ako začneme odozdávať jednotlivé ceny, ja by som poprosil pani primátorku mesta Zvolen o úvodné slovo a úvodný príhovor. Takže ja vám všetko
Zahajte a ja možno začnem. Ďakujeme veľmi pekne. Tak ako Simonka spomenula, že sa organizuje aj detská liga. A teraz vyhodnocujeme dostavu, a znam to po Skrovácku, bežeckú ligu. Ale v rámci detskej ligy tých podujatí je tiež dostatočne veľa. A treba aj povedať, že v rámci týchto podujatí máme obrovskú podporu nie len v meste Zvolen, ale aj v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja, tak tomu tak dodatočne každé díky. Obe to aj vďaka tebe. A ideme hneď. Hneď ideme na rok 2020. Tento rok bol poznačený dosť výrazne koronou. Nemohli sa uskutočniť všetky podujatia. V roku 2020 boli teda len 4 podujatia. Buď FIT, nielen IT, to je pôvodné nádrže Môťova. Vtedy ešte bežali bez beh Lieskovec. Teraz presne neviem názov. Sport Music Fest, myslím, že sa tak volal. A Slatinskou prplenia. To boli 4 podujatia v roku 2020. Ktoré sú uskutočnili a z nich vzniklo poradie, ktoré je aj na nete, alebo ktoré bolo na nete. A my si teraz dovolíme postupne po jednotlivých kategóriách pozývať sa tých najlepších. Začneme od žien a postupne budeme prechádzať mužom a začneme od najmladších vekových kategórií až po tie najstaršie. A ja by som poprosil, keby sem dopredu k nám prišla aj Monika, ktorú poznáte už všetko. Žijem do 39 rokov. Teď sme v roku 2020, prenášame sa v čase, zabudneme na rok 2022. Sme v roku 2020, v kategórii žijem do 39 rokov. Na 3. mieste sme mali dve umiestnené a konkrétne. No teraz neviem, či mám povedať pôvodné meno alebo už to nové. Nové asi. Aj keď vtedy ešte bolo uvádzané pôvodné. Takže na 3. mieste sa umiestnila Nikola Sibilová a Nikola Benedíková. Miroslava Lichtáková. Mirka študuje, myslím, že v Brne, ak mám to, tak si dobre pamätám. Brne, takže ocino je zástupca momentálne. Tak sa nelakajte, že by sa Mirka nejaká zmenila. A víťazstvou kategórie do 39 rokov v roku 2020 medzi ženami sa stala Janka Martinská. Iveta Furáková.
fakte, že Miriam neprišla, ale Ivetka sa včera ospravedlnila, takže Zuzka si tu jediná. Keď si bol, že tu len tak ešte dobre. Ďakujem. A ideme na kategórie mužov. Mužské kategórie, tretie miesto v kategórii mužov do 39 rokov si vybojoval Tomáš Cerovský. Druhé miesto v tejto kategórii obsadil, tiež sa ospravedlnil, Tomáš Kubej. A víťazstvo v roku 2020 v kategórii do 39 rokov si vybojoval Dominik Sačko. Thank you.
tak je nám. Ja využijem príležitosť obletím jednotlivé kategórie, ale keďže je tu Milan, ja sa musím spýtať, Milan, aký je recept na to, aby sme stále trvali aj v tom tvojom, nebudem hovoriť veľa, ale v tvojom veku? Ja sa to vyzerá spomínam, na mňa manželka. Prečo? Na mňa prejáma, skozáva, že to je to. Ale nie, vážne, vážne, ako si? Ako to robíš, že stále ešte na maratóny chodíš a beháš, ja myslím, že všetky v dobrom tempe? V prvom rade nesmie sa pozerať na vek, ale človek sa musí snažiť. A musíš počúvať vašho. A dôležité je začať hľadať hlavu. Dobre, takže mám ten spôsob. Ďakujem pekne. To bolo rok 2020, ďakujeme pekne. A hneď, keďže máme toho dosť, ideme na rok 2021, takže sa trošku posúvame v tomto období. Ak máme všetko na testami, tak môžeme ísť, že máme to na testami. A tu už máme 7 kategórií, takže ideme na sa spúčkame si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Takže opäť začneme najmladšími ženami, ono sa niektoré ženy budú, ale niektorí sú tie veci sa budú opakovať, keďže sa hovorí podľa výsledky jednotlivých ročníkov. Takže sme v roku 2021 v kategórii žien do 39 rokov, tretie miesto si vybojovala Zuzana Trčíková. Druhé miesto v roku 2021 v kategórii žien do 39 rokov si vybojovala Renáta Baltová. A najlepšou medzi ženami do 39 rokov bola opäť Janka Martinská. Druhé miesto si vybojovala Helena Lenčová.
a víťazstvo v kategórii žien nad 49 rokov v roku 2021 bola Zuzana Vacunčiaková. Jan Hazuka.
ja som ešte v sobotu hovoril, že príde. Druhé miesto si bojoval v roku 2021 Milan Krajčí. A víťazom v kategórii mužov na 60 rokov sa stal vol, už sem aj kráča, Milan Valovská. Takže ja to zmením, že poprosím Jara a Vlada o budovnú produkciu.